neviem, prečo sa vôbec také halo okolo toho robilo. Ako ja teda fakt nemám žiaden problém ani s gejmi, ani s lesbičkami. Myslím teraz osobne, ale akože mám medzi nimi veľmi veľa priateľov, dobrých, milých, inteligentných, normálnych ľudí, takže ja s nimi aj dokonca sympatizujem. Tak môžem teraz povedať jeden vtip taký, lebo oni mi odpustia. A nie je to ani nič také strašné, ale je milý. To si len ty myslíš. Je, nie, fakt je milý, uvidíte. Nakrúcala sa ďalšia časť pokračovanie teda obľúbenej série Jamesa Bonda v Rusku a ten hlavný predstaviteľ po nakrúcaní prišiel do nejakého baru a chcel sa teda predstaviť tak, ako sa patrí, nie? Tak povedal v nejakej spoločnosti, som Bond, James Bond. A taký pán Rus sa postavil a povedal, som gej, ser gej. Také milé, nie? No.